Slovensko utržilo hanbu na 100 rokov. Hegerov nominant Martin Klus ako kandidát na člena Európskeho dvora auditorov nezískal vo výbore Europarlamentu ani jeden jediný hlas. Hoci už vopred bolo jasné, že nesplňa požadované kritériá, na vypočutí tvrdil, že síce nie je finančník, no s auditom sa už stretol, lebo ešte ako študent bol auditovaný. Vláda napokon jeho kandidatúru stiahla, no Klus si je istý, že za jeho blamážou stojí Sulík, ktorý mal poslať viacerým europoslancom list o Klusovom reputačnom riziku. Citujem Klusa. Ešte, že takýto zákerný klamár a udavač nežije v 40. či 50. rokoch. Vtedy podľa jeho slov vďaka takýmto charakterom končili nevinní ľudia v Jáchymove, teda v trestaneckých táboroch. Auk. To je celé? Nie, pán Klus by mal podľa mňa pochopiť, že Europarlament nie je Slovensko a že tam to nefunguje tak ako na Slovensku, že predsa len tam pracujú na týchto odborných pozíciách ľudia, ktorí sa vyznajú v tej svojej robote a nejaký Sulík určite nemá dosah na to, aby oslovil a ovplyvnil 16 členov toho výboru. To je presne to isté, ako keby som ja povedal, že... keďže ma raz rozosmial Tomáš Hudák, tak potom ja musím byť dobrý komik. Čo je rovnaká hlúposť, ako teda, že Klus môže byť auditor. Niečo na tom je, čo hovoríš. Teba už Tomáš rozosmial? Hrozne zaráža, jak sú na seba citliví teraz tí politici. Že Matovič sa cíti ako žid 20. storočia, Fico sa cíti ako obeť politických monster procesov, tento tiež z Kúviňa. Ja trošku ako prinesem sem toho patriarchátu, že Boha jeho... Vy sa oháňate nejakými tradičnými konzervatívnymi hodnotami, ale takto sa chová chlap. Však pištíš jak baba. Však, normálne. Postav sa k tomu jak chlap a umri konečne. Chcela, čo som chcel povedať. Tvrdo, ale je na tom to niečo. Je... Treba sa postaviť. Koniec je smiešný. Prináša nádej. Áno. Ale prosím vás pekne, a teraz ruku na srdce. Tu sa píše, že nebol pripravený na funkciu. Povedzte mi jedného, jediného slovenského politika, ktorý je pripravený na svoju funkciu. Keď boli všetci pripravení na svoje funkcie, kde už by sme boli? Však pán Harabin bol pripravený. Aj to tak vyzeralo. Áno. Jediný, kto je pripravený. Prepač, áno. Pripravený na svoju funkciu je Sulík jedine, však to už je Kolky, ktorého udal. Neviem, si spomínate si na žltú ponorku, tam bol jedna z tých postav na tej obrazovke bola taký, že vycucávač. Chodil a vycucol niekoho. Vycucol, až vycucol všetkých a už tam nebol nikto, iba on. Tak otočil ten cucák oproti seba, vycucol sa sám a prázdna obrazovka. Raz sa Sulík takto udá, uvidíte. Sám seba. A to bude jeho vrchol. Mne sa len vlastne strašne páči, že tieto prehnané ambície väčšinou skončia pri tom, že sa zapíšete do análov, ale úplne inak, ako ste vlastne chceli. A že vzniknú také tie ľudové veci, lebo už vlastne máme nové slovné spojenia, ktoré budú legendárne. Že jak sa hovorí, že ako išiel Klus z Bruselu. Po Klusom Klus. Teraz vzniklo, že ako chcela vláda dostať toho Klusa do Bruselu štýlom poklus omyl, hej, a takéto akože... A dokonca to prešlo aj do športovej hantýrky, kde športiaci hovoria, no skrátka sa neklusifikoval. Takže... To je dobré. To už si zapamätám. Ja si pomôžem, som dostal teraz cez internet, ospravedlňujem sa všetkým dámam, ono sa to vypíše, ale ja citujem, za to nemôžem, lebo nikto nie je pripravený, doba je vážna. A na túto tému som dostal takú SMS-ku do WhatsAppu, že doba je vážna, ale nebojte sa, všetko raz pominie a zase bude na p***u. Milan, ja som nadskočil. Milan, no, nie, za všetky dámy je ti odpustené. Nie je ďaleko od pravdy, to je smutné. Ešte mi napadlo, ešte mohol byť ešte aj Klusna. Nie? Ako máš koníky české, tak ešte bol Klusna. Viete čo, ja k tomu to len krátko. Ako
utržilo Slovensko, teraz to nebude veľmi vtipné, ale mám pretlak, ja to musím povedať, ďaleko väčšie hanby ako toto. A jedna z najväčších je, neviem, či ste to zachytili, sú prieskumy, výsledky v prieskumoch, či ostať v NATO a či neodísť NATO a Európska únia. Ostať či odísť. To sú 40 až 50% čísla na Slovensku, že odísť z NATO, odísť z Európskej únie. Ako povedala pani v tej čakárni u očného, už aj tí Fíni osprosteli. Akože chcú vstúpiť do NATO, tak osprosteli, skrátka. A najlepšie bolo, ako to zakončila, lebo povedala, Ježiš, tá šťavnica, to tam všetko pohorelo, tak ako, no tak dúfam, že tá Európska únia na to dá, čo dá. To je Slováci pre Boha.